Takže čapte, vítajte u našeho dnešného let's playu so Shakesom Fidget. Neviem, či je to časť už 17. alebo 18. Neviem. Tak, ale môžeme sa to pustiť. Zbrojenia máme. Dneska máme Epic, či XP Weekend. Месяце súvezdí trochu piť podľa povesti dobrou získať dobrovské množstvo skúseností a poté sa môže odmeniť pivom. Takže mám tu aj zadám vlastne pivo. Do zbrojenia i napísam hospodu. Problém hospody mám. Arena Martin Ševik. To ma dá. Vadí, čakaj, nezbrojí, počkaj. Arena ešte je furt. Už som bol pod zemi. Drako 36. No a teraz by mohol padnúť táto gorgona nakazená. No, zle. Pojesk. Dobre, to bolo. Mám hubičku. Takže zbrojerňa. Vydrž, ale mám na obratnosť. Takže nič, to bude čo? Nič, čaropod. Máme extra veľa elikov. Ale ešte našťastie nemá, takže môžem si kúpiť. Protože som podobal na inteligenciu. Takže som na inteligenciu. A mám vlastne našťastie. Jo, to bolo asi zahodnené. Nevadí, idem na druhú postavu. Na svet 8 zo Sofa. Tiež je to nety. Pustím si zvuk. Aspoň voľaký. OK, podzemí. Počka, vlastne arena, môžeme ísť takto. Arena. Lostris. Fúha. To mi dala. Nebudem mať nič. Jasné. Som pánko, a.k.a. Čarodejník má byť. Obratom sa nám. Kupujeme. Pomaly sa už tu zlepšujem, pomaly tu máme už lepšie veci. Ale akože obratom 74, hovorím. Mám tu lepšie veci. Pomaly sa zlepšujem, pomaly. Chcel som takto 18 000. Máme cech, určite bolo ako cechu podzemko, no jasné. Tu som chcel kúknúť to podzemko, takže môžete kúknúť so mňou. 3 CZ. Ale počujem kako, tak ide. Ten masti. Bumo. Luk hoda. Ďalší. Fíha. 007. 007. Fí. Tak, keď ukáž mu to. Bachni mu. No to nedá. Diablo, dobre. Barbosa, nič. No dávaj. Mu teraz dá. Lesk. Nedalu. Dobre. Ricardus. Jake. Stono. Tamto ale ho dám. To je jasné. Fúha. Dosem. Jabol ho dá. Yes. Mám si skúsenosti. Cech darebaku. Aké tam budú. No. Nedáme. Takže preto je ten big box, ak sa čo len.
No, mohli by sme ho pozvať. Však oni sú... Oni sú lepšia policia do rebáku. No nevadí, máme arénu podzemí. Dneska mohol padnúť, please. Fy, tam nie. Hospoda. Starec, 30 000. Preto 71, takže nič. Tu hospodu, tuto. Tu ako skončila hospoda. Mal by som tu na furt za tej istej hospode, nie? Mám. Takže máme arénu. Moody's. Prehraté 50-ku. Mohol by padnúť. To svíňa. Ježišmaria. Ja som nekúkol do zbrojenia, som debil. Nechal som, tu budem byť 92. Nemám zase tu. Čar obchod. Jo, výdrž XXL. A ja tam mám iba XXL. To predať. Ježiš, čupanie. Nechol čupanie. Bitch. Dáme do cechu. Preskočiť. Koľko sme dostali? $13 000, dobre. Zase ja som mal akých 50. Sorry, ja som si pomýlil dostaným. No, teda pak to je. Tak, spoda. 20 000. Ďalšie mená. Robíte tiež 8 na LP, Žany Kakalko. Tak. Arena, tak tu vlastne to je jedno. Počkej, tu si dám arenu. Anda 13. Vyhral som hospodu. Dneska, že by som bol 42. To je jasné. Zbrojerňa. 160, nič. Inteligencia 36, nič. Čaroobchod. Nič. Inteligencia 30, 49. Inteligencia 49 za 100. Myslím, že si to kúpim. A tu máme inteligencia 38, to je veľa. To je nič. Dobre, takže máme ďalšiu postavu. Tu vlastne do podzemí nemôžem ísť, alebo tam už porím do podzemka. Keď som dostal 5000, dobre, to mi stačí. Ideme na ďalšiu postavu. Teda máme na svete S22, českom. Takže arena. Zbrojírňa. Toto nič nebude. No a dajte ho padička na silu. To je také drahé. Vrtnosť. Máme čo mám. Mám silu. Ako by si aj výdrž. Nikdy nevieš. Ja už nemám. Takto a dám takto. Mám ešte šťastie, dám silu. Či výdrž. A teraz podzenko. Prosím, a to on nepadne, lebo nehovorím. On padne, ale keď mám, že som iba 15 inak. Mám 3600. Ideme na ďalšiu postavu. Tiež na S22. Tu Patrix 100, tam máme 20 dneska. Jup. Bulis. Založiť si ich. Pošta. Standa. Mazat. Dobre. A teraz
Poďme do podzemí. Takže tu nie je ešte hospodu. Zbrojírňu. Ukáž, čo tam má. 74, no 6 zubičkom, to nič. Obratnú 12, no to kúpime. To je nič. Takže toto asi iba kúpiť. Takto. Fíha. Vydrž 13. No to nič. Čarobchod, prosím, no, yes. Jo. Postava. Však ja vlastne mám. Takže mi to je ono platné. A napopredal by som tieto bloky, ale to sú úplne šrotky. Odlážem preč. Tak, podzemí. Tu sa už bojujem. Mám robičky, paradička, arena, Kugo, Sundan. Ďalší parada. Tak, a tuto. Na tú smrťku sa vrneme teraz. Takže. No, už za chvíľočku padne každú chvíľu. Sa teším ako hovado, takže zadočím na nejaký cech. OK, text je... Čakaj, možno to či to... Aj tak to tam presodaruje. Zautočím na nejaký cech teda. No taký menší. Chuligáni v FL. Jasné, že tých dáme, to je nič. Koľko zala pekný herb majú. Chuligáni FL. Ty kokos. To robíme ja. To je pekný. Dáme 6, tak títo fellow, no 300 až bitch 5 až 300 400 ja mám asi na nižšie takto musím ísť na nižšie na 1000 musím ísť 1000, 1900 Uvers, no môžem teraz 50 a tam tak je Sperminators tak, buď si napríklad tu PD1 extra veľa nebe. No. No len toto to neviem. Tak skúsime. Keď sa všetci prihlasia. Ak by prišiel, jo. Hospodu, to 5000, OK. Ešte kúkneme to je hospoda. Zbrojilňa, to je ten, to som vlastne bol už kúknúť, nebol. Tuto som 24. Cieľ 8, takto. Čaroobchod. Nič, už 15. 6, takže predať. Tak. Ale tak ho nedáme. OK, takže díky, že kúkli moje video. Lajkujte, odoberajte, zdieľajte, všetko robte okrem prstu dole. Budem sa vám lúčiť, takže čaute.